Tak, ahoj YouTube, dneska je útorok a máme intervalový beh. Včera bol voľný deň, takže nohy by mali byť oddychnuté a začína nám príprava na Xterra Banská Štiavnica. Dneska, keďže sú to prvé intervaly v tomto roku, budú to 400, spravíme si ich 10 v tempe, prvých 5 spravíme v tempe 3,50 na kilometr a ak to pôjde dobre, ak sa budem cítiť dobre, tak druhých 5 by malo byť rýchlejšie a s poslednou by som sa mohol dostať niekde na 3,30 na kilometr. Verím, že to tak pôjde, ale už niekoľko mesiacov som žiadne intervaly nebehal. Spravíme ich v Žarnovici na rovinke. Dneska je vonku mizerné počasie. Hlásili, že má pršať len do obeda, ale je 4:30. Stále troška poprcháva. S rozklusom, warm-upom a cooldownom by to mohlo byť približne 10 km, nebudeme to naťahovať. A pomedzi 400 metrové intervaly by som mal mať 90 sekúnd rest. Bude to 30 sekúnd chôdza po intervali a potom 60 sekúnd veľmi ľahký beh s tým, že ďalší interval nezačnem úplne od nuly. Dobre, a keďže je 4:30 a po obede som mal nejaký proteín a banán a ešte včera som bol na návšteve v Decathlone, tak som si odniesol tieto ovocné tyčinky. Jednu si dám po 5. intervale a druhú si dám po skončení intervalov. Skúsim vám niečo natočiť, ale ak bude veľmi pršať, zatiaľ všetko natáčam na telefón, takže nás čaká intervalový run, útorok po obede. Aby som nezabudol, ráno som bol v gyme, dneska som mal upper body a nohy by mali byť oddychnuté, tak som zvedavý, ako to pôjde. Vidíme sa pri ďalšej aktivite. A ešte som zabudol, v čom to dneska budem behať. Adidas Adizero Evo SL. Už sú troška vybehané, ale na tieto intervalové tréningy to bude ešte dobré. Minulý rok som v nich trénoval na maratón v Košiciach, ale maratón v Košiciach som už bežal v Bostonkách, 13. Tak ideme na prvú. Tak 4 mám za sebou, ešte 6. Dám si po 5. Predstav. Máme tu prestávku. To osviešime. Ešte 4, je rýchlejšie. Dobre, máme odbehaný dnešný intervalový beh.
Myslím, že práve včas, lebo zase začalo pršať, ale ja som vychytal ako tak nejaké okienko, kedy to nebolo také strašné. Prvý intervalový beh v tomto roku. Skúsil som dodržať plán a prvých 5 som išiel okolo 3,50 na kilometr a druhých 5 sa snažil zrýchliť až k 3,30. Tam to úplne sa nepodarilo, ale nebol som od toho ďaleko, takže vôbec si z toho nerobím ťažkú hlavu. Dneska už len rest. Zajtra dúfam, že sa umudrí počasie a budem môcť ísť po obede na bicykel. Tak, vidíme sa pri ďalšej aktivite. Som na Novobanskom Tajchu a tu som absolvoval svoje prvé triatlonové preteky ešte v roku 2020. Vyplával som posledný z vody a to bolo moje prvé skúsenosti s pretekaním v plávaní, ale neodradilo ma to a odtedy som ich absolvoval zo pár už troška s lepším plaveckým výkonom, aj keď je to stále moja najslabšia disciplína. Ale sme tu na bicykli a mám za sebou jedno dlhšie stúpanie na Kajlovku, ale stále je to relatívne krátke. Teraz stúpanie sem na Tajch a ešte budeme stúpať do mesta Nová Baňa a odtiaľ si je to kúsok dole kopcom do dediny Brehy. Budeme pokračovať na Žarnovicu a skúsime si dať 2 5-minútové kvázi intervaly v nejakom tempe, aby som troška zobudil tie nohy aj na tom bicykli. Takže uvidím, či sa ešte ozvem. Ak nie, tak vidíme sa pri ďalšej aktivite. Po týždni opäť na plavárni. Zore, ako ma počujete? Zajtra je piatok, sviatok a dneska je málo ľudí na plavárni, takže mám bazén pre seba.
Zatiaľ je to myslím 4. týždeň, čo chodím opäť na plaváreň. Veľmi sa mi nedarí ísť 2-krát do týždňa, ale aspoň raz do týždňa to stíham. A snažím sa zase makať na technike. Toto natáčanie videa mi dosť pomáha. V tom vidím svoje chyby. Dneska môjim najlepším partnerom je Piškota. Nakoľko ráno som mal leg day a v plutvách už chytám krče. Tak dneska bez plutiev, s piškotou alebo len tak voľne. Snažím sa plávať pod 2 minúty na 100 metrov. Pokiaľ to udržím, keď už vidím, že mi technika padá a padá mi aj čas, tak si dám oddych. Tak, ešte si dáme zo pár dĺžok. Na dneska to ukončíme, tak vidíme sa pri ďalšej aktivite. Možno ho držky daj. Dneska je piatok. Chcel som vytočiť nohy a keďže dole riadne fúka, tak som zvolil vytočiť nohy do kopca. Nie všade sa mi podarilo udržať zónu 2, ale tu už sa otočím a pôjdem zase domov. No ale môžete na môjom videu vidieť ďalší taj, ktorý mám 15 km od domu. A ešte dúfam, že ma aj počuť, lebo som si nezvykol na tento influencerský život a mikrofón ostal doma. Takže možno, že vám to budem musieť prerozprávať. To je cesta smerom na hotel Salamandru, tam už nejdem, ja na to nemám čas. A to byť len hodinkové vytočenie nôh, tak 45 minút do kopca a dúfam, že za 15 minút doletím domov. Tak to nejako fúka, neviem, či to vidíte. A dneska máme ešte easy beh, niekedy po obede. Zajtra ešte mám volejbalový turnaj a dúfam, že posledný do leta. A potom sa už budem môcť sústrediť len na triatlon a samozrejme gym. Ahojte, tak je nedeľa. A tento týždeň bol prvý, kde sme zaradili nejakú intenzitu. V utorok sme mali short interval run, takže mali sme krátke 400 metrové intervaly. Potom sme v utorok mali 2 krátke tempa na bicykli a v tomto týždni v rámci intervalov bolo všetko. A mali sme tam samozrejme ešte nejaký objem. Ten objem bol troška znížený, lebo v sobotu som mal volejbalový turnaj a dneska je nedeľa a keďže je víkend, mali by sme mať nejakú dlhú aktivitu a ja som sa rozhodol v rámci tohto už aj tak špecifického týždňa, že namiesto long runu alebo dlhej jazde na bicykli si dáme turistiku, ktorá je výborná
náhrada za long run. Udržíme sa dlhodobo v nízkej intenzite, síce nespravíme veľa kilometrov, ale dôležitý je čas strávený v nízkej intenzite. No a išli sme z Lukavice nad Žarnovicou a ideme na Kerling. No, momentálne je to približne 5 km a už aj so zastávkami nám to trvá nejakú hodinku a pol. Ukážem vám výhľady z Kerlingu. Takže sme opäť v Šťavnických vrchoch. To najbližšie, čo máme na dosah zo Žarnovice. A sme na vrchole našej turistiky. Kerling, nejakých 800 metrov nad morom. A ideme si pozrieť výhľad. Tu už je jarný ruch. Všade ľudia, opekačky. Že jo. A potom už len 5 km dole. Tak dneska to bude pekný čas strávený v prírode. A tam vzadu môžete vidieť zjazdovku Salamandra. A očividne už sa nelyžuje. Je 5. apríla a aj do Šťavnických vrchov prišla jar. Dobre, tak my máme po dnešnej turistike, respektíve čaká nás už len 5 km dole a tu končíme aj tento týždeň. Prvý intenzívny týždeň prípravy na Xterra Banská Štiavnica. Dneska to vyšlo na približne 3 hodiny a začneme druhý týždeň zase od pondelka, ale pondelok je samozrejme voľný deň. Tak vidíme sa pri ďalšej aktivite.